Prajem vám krásny deň, tak ukážeme si, ako si veľmi jednoducho a rýchlo urobiť webovú stránku a k tomu ešte zadarmo. Tak zvolíme si najprv názov webu, napríklad štart. Zaregistrujeme sa. A heslo si dáme a registrácia. Takže musí mať 6 čísel. A dáme si zaregistrovať. Trošku počkáme. Nebude to trvať dlho. Ale jednoducho musíme mať trošku trpezlivosti. Keď si chceme vytvoriť stránku, aj tak to podarí robiť za pár minút. Takže tu si môžeme vlastne vybrať, o aký typ stránky pôjde. Ak chceme vlastne iba osobné stránky na nejakú takú potrebu pre priateľov, aby nám to slúžilo ako blog, môžeme si zvoliť osobné stránky, ale ak sa rozhodneme na internete aj trošku podnikať a budeme chcieť zarobiť, skúsme si dať firemné stránky. Teraz sa to už nedá, späť. Bože. Tak dobre, budeme mať osobné stránky, aspoň ďalší. Dobre, doplníme tieto veci, slogan hurá, hurá, hurá. Jazyk prezentácie slovenčina a dáme si pokračovať. Vyberieme si šablónu, napríklad túto čierňavú a dáme si pokračovať. Dokončíme registráciu, vytvoríme si, aké stránky tam chceme mať. Takže kontakt je zbytočný, novinky sú takisto zbytočné, fotogaléria sú určite zbytočné, dáme si blog a ostatné si doplníme radšej sami, pretože tieto sa nám veľmi nebudú hodiť. Takže zatiaľ si necháme iba tieto dva a dáme si dokončiť registráciu. Opäť trošku počkáme a už nám tu naskočilo, ako táto stránka bude vyzerať. Tak, prejdeme k editácii. A čo ako prvé urobíme? Samozrejme, tento štart nie je veľmi pekný. Ani to hurá, Boh vie, ako nevyzerá. Tak začneme s úpravou tejto stránky. Čo prvé, tak si upravíme menu. Keď si chceme otvoriť názov, napríklad názov úvodná stránka je veľmi dlhý, dáme si vlastnosti. A jednoducho to skrátime, aby nám to nezoberalo zbytočne veľa miesta. Tu na potom budeme musieť, ak už tie stránky budeme robiť naozaj poctivo, podoplňovať titulok, pretože pri vyhľadávaní to bude ako zelený nadpis našej stránky, kľúčové slova, potrebujeme uvést preto, aby nás vyhľadávači ľahšie mohli nájsť a popis stránky, to je takisto pri vyhľadávačoch zverejnené. A takisto štítky, to sú tagy, ktoré sa používajú, slova, ktoré sa používajú priamo na tejto stránke. Takže zatiaľ si tu zatvoríme a ešte si tu dáme nejaké ďalšie kolónky, novú stránku. Necháme si to ako bežnú stránku, napríklad si dáme služby. Služby s veľkým S, pretože budeme podnikať a tie služby budú naozaj kvalitné. Dáme si uložiť. A tie služby môžu mať aj nejaké podslužby, tak ukážeme si aj ako spraviť toto. Napríklad čistenie. Uložiť. A ešte podslužby bude patriť ďalšia stránka a to bude pranie. Tak, tieto veci je potrebné uložiť, tu sa nám ešte objavilo, že je to nepublikované, tak radšej ich necháme publikovať
A to buď tak, že označíme všetko a dáme publikovať, tak to máme publikované, zatiaľ to nebudeme ukazovať niekde na Facebooku. A ešte nemáme publikované tieto veci, pretože je tu taká červená čiaročka. Takže otvoríme si toto a opäť označíme všetko a dáme publikovať. Zatiaľ to zatvoríme, oni nás vyzývajú, aby sme si zaregistrovali vlastnú doménu, tu až neskôr. Takže máme zmenené menu, takže úvod, u nás, blog a služby máme rozdelené. Tak vrátime sa na úvod a chytro bla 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 urobíme, pretože musíme raz, dva skončiť.